strednej zdravotníckej škole Kukučinova 40 v Košiciach učím 4. rokom. Myslím si, že virtuálna anatomická učebňa bude mať pre školu veľký prínos, hlavne pre študentov, ktorí si nebudú musieť jednotlivé orgány idealizovať, ale uvidia ich naozaj v realite a ľahšie pochopia súvislosti medzi nimi. Učím už 7. rok anatómiu a fyziológiu. To je veľmi ťažký predmet. Ale ja si myslím, že je to jeden zo základných predmetov, ktorý ak ovládajú, tak im pomôže v ďalšom štúdiu. Je na to niekoľko dôvodov. Jeden z dôvodov je, že pomôže študenta vtiahnuť do deja. Pomôže mu vstúpiť do jednotlivých systémov, orgánov, pomôže mu vidieť svaly. Ďalší dôvod je, že mu pomôže lepšie budovať predstavivosť a takisto používať viacere zmysly. Tretím dôvodom je, že je to umožňuje zážitkové učenie, ktoré pomáha si lepšie zapamätať. Ak študent si lepšie zapamätá mnohé veci, pomôže to dosiahnuť lepšie výsledky. A to je cieľom každého učiteľa. Žiaci môžu vidieť ľudský organizmus v troch dimenziách, čím môžu lepšie a rýchlejšie pochopiť učivo. Anatómia a fyziológia je jeden z najťažších predmetov na zdravotníckej škole, ale zároveň aj základom pre budúce povolanie. Je niekedy ťažké učiť sa z rôznych encyklopédií, modelov alebo učebníc, ale vďaka virtuálnej učebni sa virtuálna realita jednotlivých sústav alebo orgánov dá úplne predstaviť. Je to jedinečná príležitosť, ako vidieť ľudské telo inými očami. Prečo máme záujem o virtuálnu anatomickú učebňu? Našim hlavným cieľom je zvýšiť kvalitu vyučovania, zabezpečiť výučbu tak, aby naši absolventi boli schopní plnohodnotne vykonávať svoje povolanie s láskou a odborne. K tomu je potrebná aj kvalitná výučba v moderných učebniach, ktoré navodia autentické prostredie, tým žiaci získajú odborné vedomosti, ktoré neskôr uplatnia v praxi. Zdravím, volám sa Patrik Konrady a spolu s týmom sme vytvorili skvelý projekt pre domácu liečbu pacientov po ukončení rehabilitácie v zdravotnom zariadení. Expert môže vybrať cvičenia klienta na doma, sleduje jeho aktivity a pohodlne naplánuje ďalšiu liečbu. Našou najväčšou výhodou je objektívne vyšetrenie zakrivenia tela pomocou smartfónu, vďaka ktorému expert dokáže jednoducho zhodnotiť pokrok v rehabilitácii.